tak 14.6.42 vo Vlachoch. No, tak nás bolo 8 súrodencov, ja som bol najmladší. No, fotbal som začal hrávať v Sokolčách. Na vojne som hrával za Tatran Prešov fotbal a po vojne 7 rokov za Liptovský Mikuláš. Cez vojnu nám zabilo brata. Mama z toho bola strašne nešťastná. No a my tiež, no, otec mal problémy, lebo on bol kováč a veľmi ľudia nechodili, nemali peniaze. Tak, no a ktorý prišiel, napíšte. Tak otec potom nevedel, čo má robiť. No. Viete, no tak boli ťažké časy. Ja som sa narodil tu, ako máme záhradu, bol dom a pri tom dome bol ovčienec. No tak začal som chodiť tu do národnej školy tamto. A potom bola od 6. v kultúrnom dome po 8. Potom, keď som skončil školu, do Pruského som začal chodiť na poľnohospodársku školu. Bol som tam 3 mesiace a musel som sa vrátiť domov. Ochoril otec. No a mama sama tu bola. Tak som rok robil 14-ročný na družstve, na koniach. Keď ma videl pán učiteľ, tak ten mi vraví, Jano, čo si to urobil, aby som ťa najradšej nakopal. A čo som mal urobiť? Potom na učňovskú školu som začal chodiť. No aj som skončil a robil som krajského prvárny až do vojny. No a keď som mal ísť na vojnu, tak pred vojnou som chodil na kurz. Skákal som v Žiline 12 krát. No a tiež mama začala plakať, keď sa dozvedela, že cez vojnu nám zabilo brata a ty tam pôjdeš, ty sa tiež zabiješ. Tak túto sused mi poradil, Janko, prihlás sa do leteckého učilišťa do Košíc. Potom, keď budeš tam zo 3 mesiace, tak si dáš žiadosť do základnej služby. Tak som aj tak urobil. No a tiež som robil zástupcu veliteľa čety staršieho žiaka, veliteľa izby. A keď som si dal žiadosť, tak tiež veliteľ roty, ten nevedel, čo má robiť. A mi vraví, počúvajte, kto tu má ostať, ak nie vy. No tak otec pracoval tu on sa tu vyučil za kováča, no aj tu do smrti robil kováča. No aj 2 bratia sa vyučili, i to, čo ho zabilo cez vojnu. Ďalší brat, no a tiež robil pri otcovi, až do vojny. No a potom, keď prišiel, tak robil na STS-ke. Mama bola domáca. No ale keď sa založilo družstvo, tak robila dojičku na JRD. Lebo otec potom bol predseda družstva a ona nemal kto ísť, tak nahovoril mamu a mama robila dojičku. Sa vrátil, tak som robil v Staroslovenských konzervárniach a liehovaroch. Kyslú polievku, no a však zabíjali sa svine, no a mäso. A to bola kysel a také veci sa jedávali vtedy. A na raňajky buď čierna káva, lebo mlieka veľmi nebolo, to sa dávalo na kontingent. No, takže čiernu kávu na ráno mávali. No a chlieba to boli raňajky. Toto vtedy veľmi nechodievali na druhých krajín. To väčšinou tu bývali. No. Vtedy väčšinou na koniach sa chodilo. To z Mikuláša, alebo do Mikuláša, keď otec išiel na nákup, lebo tam chodil železo kupovať. Na koniach mali sme konia na koni. Do Ľubčianky zase na koniach sa chodilo po drevo, do Ľubochne po drevo. No a to väčšinou títo ľudia, to sa chodilo o 12. v noci a išlo aj 6 furmanov. No a chodievali Jeltok, to bolo, a do Ľubčianky, cez Urtovane sa to volalo. No a do Ľubochne tiež chodili po drevo. Keď sa vracali z Ľubochne, no a to bolo 12 hodín a tuto sused išiel s našimi. No a tohto suseda napadli
a skoro prišiel o život. V Lubochni. Závideli, že chodíme tam po drevo. Tak ho zbili skoro do smrti. Málo ľudí malo aj bicykel. Otec, keď začal robiť kováča, tak chodil do neho do Dechtár a na bicykli. To jediný bicykel sme mali vo Vlachách. Otec. No a tí zo Sokolčova chodievali do Vlašiek, lebo väčšinou do Rybárpola chodievali. No a po vojne už potom začal autobus chodiť. Chodila Lubčák, Dúbrava, Klačany. No a po vojne, keď ešte táto cesta nebola, tu nám boli veľké maštale pre ovce. Pre ovce tu bol ovčienec, tam, kde sme my bývali. A každý pondelok býval tu na Jarbok. Môj otec bol vtedy predseda Miestneho národného výboru. Kancelária bola tu. Chodievala mu pomáhať zo Sokolčov. Vypisovala pasy a tak. No a to všetko bolo vtedy na kontingent. Mlieko, vajcia, všetko sa odozdávalo. No a tak tu nabývali oni. Každý pondelok. Krávy, telce, svine, všetko sa vykupovalo. No a vozievali to do Mikuláša na aute. Ale raz im vyskočil jeden bík v Dechterách, mali problémy, tak potom bíky aj krávy zabíjali tu a potom mŕtve vozili do Mikuláša. Na pracovné jednotky sa robilo. A u nás vtedy bolo 23 korún. Najlepšie platení sme boli v celom okrese tu Za mesiac sa dostalo len a potom na konci roku bola doplatok. To bývalo vždy v kultúre. No, koľko bola pracovná jednotka, koľko mohli dať peňazí. No a ináč aj ono potom ešte sa dávalo. Zbožie dávali, zemiaky. Tu nachodievali Lubelci, Klačanci, veď v Lubeli nemali ani kultúrny dom. Dievali semka, všetci. A tu skoro každú nedeľu bývala zábava. Sme pozerali, keď išli z autobusu, lebo oni radi si vypili a najviacej nám chodievalo. A však vtedy bol vlak stadiaľ išiel cez Lašky, tak tam zosadli a tu bol krčma, tu to bola v takej drevenice, to oni tam sedeli a potom tuto sused na koňách. No a tam bola taká kultúra, takú kultúru nemali ani v Mikuláši. Na každú sobotu aj kino tam bývalo.